Я счастье сегодня, пан. Ням-ням-ням-ням. Все это просто. Ням-ням. Ням. Ням-ням-ням-ням. Ой. Не. Messo sto nemo che robit me. Me, me. Sto se ti meccia la pista. Me. Ja, son cosa rotta. Tu bocca odrata. Tu pilupi no a me. Precolem ti arro a me. Oh. Ja son zepan pochati. Od spojnika odrata. Tu pilupi no a me. За старинка броками! Хеч! Не! Ох! Оу! Оу! Не! Яй-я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 й
a prelupica celý kštěr. Ano, pane. Koho nám ten čeli nesu? Och! Som ja, kozrohata. A čo to trebem? Ja som pišta, strelený. Zeme pán ma strelil do... one. Co tá koza? Aká koza? Kto to kedy počul? A koza z pušky strieľala. On je do polboka vratá, robí lupy nohami a potom nás prekolať oné rohami. A dali ste jej najesť? Podojili ste ju? A ona sa dojí? A veru dojí. Kozie mliečko je veľmi zdravé. Tak sme na zámok. Urobíme poriadok s tou kozou. Nešťastný zeme pán. Budem ucupitaný, ulupitaný a preklatý rohami. Ne. Ja nešťastný zeme pán. Ne. Ne. Ja som koza rohatá, do polboka odratá. Lupi nohami, prekolem ťa rohami. Mé. Pomôc! No, poď moja. Si dosť hladná. Mé. No, poď moja. Na. Ťa dlho nepodojili, čo? No poď. Oh.
To bolo dobre mlečko. Ja mám strašnú kozu. Do polboka odratú, ktorá cupitá a lupitá nohami, ale dáva dobré a zdravé mliečko. Ja šťastný seme, pán. Ale nikdy ju nezabudnite podojiť. Lebo nepodojená a hladná koza vždy cupitá a lupitá nohami. Mé. Mé.